Takže čo robiť v prípade, že ste v rozvodovom konaní a druhý rodič vám bráni v stretávaní sa s dieťaťom, alebo sú vzťahy tak narušené, že sa rodičia nevedia dohodnúť? Je bežnou praxou, že počas konania o rozvod manželstva je potrebné upraviť výkon rodičovských práv a povinností neodkladným opatrením. Takéto rozhodnutie súdu má dočasný charakter a je vykonateľné doručením. A teda je aj záväzné doručením účastníkom bez ohľadu na to, či sa účastník odvolá alebo nie. Najčastejšie sa neodkladným opatrením upravuje úprava styku rodiča s dieťaťom, zverenie dieťaťa alebo aj výživné. V praxi máme prípad, kedy súd o úprave práv a povinností k maloletému dieťaťu rozhodoval 4 roky a počas tohto obdobia bolo vydaných 6 neodkladných opatrení, ktorými sa menila úprava styku podľa aktuálnej potreby.